Ahoj, v tomto videu ukážem, ako preniesť fotky z iPhoneu na Android. Potrebujeme túto aplikáciu. Choď do App Store na iPhone a vyhľadaj Photosync. Stiahni si ju a urob to isté na Androide. Tu v obchode Play. Potom otvor aplikáciu na iPhone aj na Androide. Najprv nastavíme zariadenie, ktoré bude prijímať. V tomto prípade Android. Vpravo hore je červená ikona, klikni na ňu a vyber prijať. Potom vyberieme, ako chceme prijímať. iPhone je mobil, tak vyberieme telefón. A to je všetko? Potom na iPhone vyberieme súbory na odoslanie. Môže to byť video alebo fotka. Chcem poslať túto fotku, tak na ňu kliknem. Červená fajka ukazuje, že bola vybraná. Tu vpravo hore je táto ikona. Keď na ňu klikneme, môžeme poslať vybrané fotky. Alebo dokonca všetky. Vyberieme strednú možnosť v časti odoslať a potom telefón alebo tablet. Vidíme, že iPhone potrebuje prístup k sieti. Klikneme na áno, potom nás to presmeruje sem. Tu musíme vybrať miestnu sieť, aby sa zmenila na zelenú. Vrátime sa späť a začneme znova. Klikneme vpravo hore, vyberieme vybrané, telefón a tu vidíme Huawei. Tam to chcem poslať. Ak nevidíš zariadenie, môžeš ho pridať manuálne. Dôležité je, aby boli obe zariadenia v rovnakej Wi-Fi. Ak sú a nefunguje to, klikni na pridať zariadenie manuálne. IP adresu a port vidíš na Androide. Zadaj ich a stlač hotovo. Potom by to malo fungovať aj u teba. Vyberieme zariadenie a stlačíme OK. Z iPhoneu na Android je kvalita horšia. Iba ak máš Pro verziu. Stlačíme OK, potom áno. Vidíme, že obrázok prišiel a je vľavo hore. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Dovidenia.